Kapitola 4. Prvý rozhovor o vodcovstve. Nepotrebuješ titul, aby si bol vodcom. Ak je človek povolaný k tomu, aby bol zametačom ulíc, mal by ich zametať tak, ako Michelangelo maloval alebo Beethoven komponoval. Mal by ich zametať tak, aby všetci ostatní poslanci neba i zeme povedia. Tu žil veľký zametač ulíc, ktorý robil dobre svoju prácu. Martin Luther King. Tommy opatrne položil tabulku zo zlata do kufra svojho Porsche a zapol motor. Mojim ušiam to znelo ako poézia. Na ceste späť som išiel auto za ním. Aby Tommy umocnil moje pocity z toho, čo som práve zažil, podal mi pri odchode z cintorína CD na počúvanie. Vsunul som ho do prehrávača a okamžite začala hrať pieseň Davida Matthewa. Slova, ktoré sa na mňa najviac zapôsobili, boli: Hrobár, keď mi vykopeš hrob, môžeš ho spraviť plitky, aby som cítil dážď. Tušil som, že moja premena na vodcu bez titulu sa práve začala. Po niekoľkých hodinách jazdy to mi zastavil pred jedným z najlepších hotelov v New Yorku. Bolo to obľúbené miesto stylistov, modných návrhárov a tých, ktorí vedia oceniť štýlové veci. Vrátnikovi podal 20 dolárovú bankovku, aby mu zaparkoval auto a viedol na cez neveľký, áno, impozantný vestibul plný krásnych modeliek cestovateľov z Európy a kníh o modernom dizajne. Vyšli sme až na tretie poschode a kráčali tmavou chodbou. Chcem, aby si sa stretol s prvým zo štyroch majstrov, ktorý ťa tento výnimočne spoločne strávený deň predstavím, Blake. Je to vlastne ona. Volá sa Anna a pochádza z Argentíny. Úžasná žena, veľmi láskavá. Nesmierne pracovitá, ohromne vášnivá a skutočne múdra. Anna dokonale ovláda, čo znamená byť vodcom, pozná celý komplex filozofie vedenia bez titulu. Vlastne to bola ona, kto ma s ním zoznámil, prezradil Tommy, keď sme prišli k izbe 404. Vnútri niekto vyspevoval. Buenos dias, Tommy, zašvitorila krásna žena s nádherným úsmevom, ktorá nám otvorila dvere. Vekom sa mohla blížiť k 50-ke. Napriek tomu znevyžarala nevšedná mladistvosť a bola tiež veľmi príťažlivá. Mala na sebe čierno-bielú rovnú šatu, podobnutým, aké zväčšinou nosia chyžné v luxusných hoteloch. Jej svetlohnedá pokožka bola bezchybná a takmer dokonalé zuby pôsobili bielo. Vyzerala nadšene, veľmi pôvodne, zmierená sama so sebou. A vlasy si vyzdobila krásnym bielým kvetom, originálnym doplnkom, vďaka ktorému pôsobila ešte žiarivejšie. Buenos dias, Anna, odpovedal Tommy nežne, poboskal na lice a srdečne ju objal. To si ty spievala? Spýtal sa. Samozrejme, že ja. Vieš, aká som šťastná, keď pracujem. Až sa mi chce spievať. A keď spievam, je to ešte väčšia zábava. Celé je to úplne úžasné, radosne zaštepotala. Tommy s chyžnou sa potom chytili za ruky a začali predvádzať malý spoločný tanec. Mal som pocit, že je to z polovice tango a z polovice merengue. Poletovali po miestnosti, ako by na ničom inom nezáležalo. Prišlo mi to zvláštne, no roztomile. Zdalo sa, že na chvíľu sa ponorili do vlastného sveta. Uchvátený touto surrealistickou scénou som sa tam len tak postával. Mal by som spomenúť, že v ich tanci nebola štipka romantiky. Bol to skôr priateľský tanec. Napriek tomu som mal pocit, že títo dvaja na seba nedajú dopustiť. Anna, toto je ten mladý muž, o ktorom som ti hovoril. Blake, toto je Anna. Anna, toto je Blake. Podali sme si ruky. Anna si upravila kvet vo vlasoch a miestnosť bola dokonale uprataná. Tmavé drevo a biela bielizem v kombinácii s moderným architektonickým prvkami a veľkými akievovými oknami, z ktorých bol výhľad až na rušnú ulicu, majstrovsky vyvážil minimalistický a útulný charakter izby. Cítil som sa tam dobre. Tommy prehovoril. Blake je vojnový veterán, bojoval v Iraku. Pracuje so mnou v knihkupectve, ako som ti včera povedal v našom telefonickom rozhovore. Na svoj vek má už veľa odžitého. S jeho otcom sme boli dobrí priatelia, keď sme ešte žili v Milwaukee. Blake je pripravený naplniť svoj život vodcovstvom, tak mi napadlo, že je na čase priviesť ho sem, aby si ťa spoznal. Tiež som sa chcel naučiť zo pár nových tanečných krokov, Anna, povedal Tommy a žmurkol na ňu. Anna sa usmiala a trochu sa začervenala. Potom sa ponorená do myšlienok pozrela z okna. Vážim si teba aj všetkých ostatných vojakov, ktorí ste pre nás sa obetovali, Blake. Tvrdo ste bojovali, aby ste si mohli užívať slobodu. Aby sme si my mohli užívať slobodu. Viem, že nikdy skutočne nepochopím, čím všetkým si prešiel. Chcem ti však zo srdca vyjadriť vďaku. Milujem Ameriku a ty, spolu s tými, čo bojovali po tvojom boku, ste nás držali v bezpečí. Boli ste nám oporou. Takže ešte raz vďaka. Nevedel som, čo mám na to povedať. Je to už nejaký piatok, čo som sa vrátil domov z vojny v Iraku, no istým spôsobom som sa cítil, že ešte stále som tam. Účasť v boji spôsobila, že sa mi vyvinul akutný inštinkt prežitia, ktorý mi pomáhal zostať nažive. Zablokoval som v sebe väčšinu emócií a zatiaľ, čo som sa pretlkal životom, bol som chladný ako kameň. Vymazal som si z hlavy väčšinu spomienok a s otupenými zmyslami som sa celé dni flákal. A zo všetkých som sa držal od tela. Len, aby som im ublížil. Alebo oni mne.
Tu sú však stále takáto krásna exotická žena, ktorá ma ani nepoznala a vzdávala mi hold v elegantnej hotelovej izbe, v ktorej som sa s nenazdajky ocitol. Vravela, že moje úsilie ako vojaka znamenalo pre ňu ako človeka veľmi veľa. Potvrdila tak, že roky, ktoré som strávil v službe, vlasti neboli zbytočné. Práve naopak, mali svoju cenu. Cítil som sa poctený a hlboko šťastný. Ďakujem vám za to, čo ste práve povedali, Anna. Ďakujem vám, opakoval som. Stretnete sa Blake aj s ostatnými? Pýtala sa Anna potichu. Trochu neskôr odvetil Tommy so šibalským úsmevom. Tak je to dobre, to je naozaj dobre. Prešla k posteli a vyhladila jeden z pokrčených vankúšov. Blake, teda teba čaká veľký deň, dodala a znova sa zadívala von okno. Prvý deň úplne novej pracovnej stratégie a začiatok úplne nového života. Nádhera. Ďakujem, že ste si pre mňa našli čas, Anna. Bolo všetko, čo mi prišlo na um. Bola toho na mňa priveľa. No to, čo ma teraz to mi naučilo, je úžasné. Ešte pred pár dňami som si myslel, že moja práca je len zamestnaním. A že vodcovstvo je len pre manažerov. A že úspešných je vyhradených iba pre pár šťastlivcov. Teraz to všetko vidím inak. Pozri, povedala Anna a ukázala prstom na seba. Mohla by som vymenovať milión dôvodov, prečo by som mohla byť so svojou prácou znechutená, otrávená a rozladená. Mohla by som sa sťažovať, že som iba chyžná a že každý deň len upratujem hotelové izby boháčov. No jedna z najväčších slobod, ktoré má každý z nás, je sloboda vybrať si, ako budeme pozerať na vlastné úlohy vo svete a schopnosť správne sa rozhodovať bez ohľadu na to, kde sa nachádzame. Už tomu začína skutočne rozumieť, Anna. Sme oveľa silnejší, než si myslíme a máme oveľa väčšiu kontrolu nad tým, ako sa bude vyvíjať náš život, než si väčšina z nás dokáže predstaviť. Áno, Blake, povedala sladko a španielský prísuk prezradili románsky pôvod. V tejto práci som sa teda rozhodla vydať zo seba maximum. Držať sa takej zásady je super. Vydať zo seba maximum, poznamenal som a zopakoval som ani neslova. Tento zväzok pre mňa urobil hotové zázraky. Stal sa zo mňa veľmi šťastný človek. Mimochodom, Blake, veľa tunajších ľudí si myslí, že som mala šťastie. Vedenie podniku sa ku mne správa ako ku kráľovnej. Generálny riaditeľ ma označil za obrovský potenciál a poslal ma na toľko školení, že ich ani dokáže na prstoch spočítať. Tí najvychýnejší generálni riaditeľia, ktorí k nám zavítajú, ma dobre poznajú a vždy ma oboznámia s hrbou podnikateľských nápadov. Filmové hviezdy, ktoré tu nocujú, takmer vždy požiadajú, aby som ich izby mala na starosti ja. A vďaka sprepitnému, ktoré dostanem, môžem každý mesiac posielať peniaze domov v rodine v Buenos Aires. Takže si myslím, že som sa naozaj vyšvihla. Obzvlášť, ak by si poznal môj životný príbeh. Tommy sa pozrel na Annu, zdvihol jej ruku a potom jemne poboskal. Anna tiež prešla o rodičov Blake. Zomreli pri automobilovej nehode. V letovisku Beričov, keď bola ešte malé dievčatko. Vychovala ju babička. Boli však veľmi chudobní. Veľmi chudobní, zdôraznila Anna a od dojatia jej preskočil hlas. A tak som sa naučila vážiť si rodinu. Po smrti rodičov sa moji milovaní príbuzní stmelili vo vzájomnej súdržnosti. V latinskoamerickej kultúre bola rodina vždy veľmi dôležitá. Mali sme však túto blízku posunuli na úplne inú úroveň. Strávila som s babičkou a sestrinicami toľko času, koľko som len mohla. Naozaj sme živorili, pokiaľ ide o materiálne veci a život bol pre mňa väčšinou nesmierne ťažký. Myslím si však, že som objavila iné bohatstvo. Zamilovala som si literatúru, skvelú hudbu a krásne umenie. Zistila som, že tie najvšednejšie potešenia, ktoré život ponúka, sú proste najlepšie. Tým, že som v každej práci vydávala zo seba maximum, že sa mi neustále zlepšoval život. A teraz som tu. V jednom z najlepších hotelov na svete. Na jednom z najúžasnejších miest na Zemi. Možno som mala v niečom aj šťastie. Ale tiež som presvedčená, že šťastie na nie je nič iné, než nečakaná odmena za inteligentné rozhodnutia, ktoré sme urobili. Úspech sa nedostaví len preto, že niekomu prajú hviezdy. Úspech v podnikaní aj v osobnom živote je niečo, čo vytvárame vedome. Je to zaručený výsledok zámerných činností, ktoré môže vykonať ktokoľvek, a to považujem za celkom vzrušujúce, povedala Anna energeticky. Dnes možno byť často svedkom myslenia typu musím byť dieťaťom šťastený, aby som niečo dosiahol, skočil nám do reči Tommy. Ľudia chcú niečo výmenou za nič, snívajú o tom, ale nie sú ochotní vyhrnúť si rukavy a pustiť sa do práce. Zamestnajú sa a očakávajú, že im dobre zaplatia, bez toho, aby si to svojou prácou zaslúžili. Dnešný svet je obratený hore nohami. To je pravda, povedala Anna a na znak súhlasu prikývla. Takže ako som ti spomínala, Blake, úspech možno dosiahnuť prostredníctvom vedomej voľby. Je to konečný a nevyhnutný dôsledok vynikajúcich rozhodnutí. Každý môže byť úspešný, len málo kto si túto cestu vedome vybere. Keď začneš konať ako vodca bez titulu, máš istotu, že sa ti dostane
o takej úžasnej odmeny, z akej sa tešia iba vodcovia bez titulu. A okrem toho, vravieť, že úspešní ľudia majú šťastie, je len pohodlná výhovorka. Prečo nezdvihnúť zadok z gauča a neurobiť so svojím životom niečo zmysluplné? Aním komentár mi začal vŕtať v hlave. Zvážoval som jej slova. Jednoznačne to bola sofistikovaná mysliteľka v oblasti biznisu. Predpokladal som, že za to vďačí rozhovorom so špičkovými manažermi a školeniami, ktorých som sa zúčastnil. Na okamih som zavrel oči. Trubenie aut z ulice však čoskoro prerušilo moju myšlienkovú niť. Pozrel som sa na Tomiho, ktorý sedel na luxusnej pohovke. Pred ním stál štýlový stolík s tradičnou bielou sviecou. Vedľa sviece spočívala fľaša červeného vína z kalifornských viníc. Dúfal som, že sa raz ubytujem v tomto hoteli. Možno ťa to prekvapí, Blake, povedala Anna a slova sa jej len tak valili z úst. No ja si myslím, že mám jedno z najlepších zamestnaní na svete. Na svete? Spýtal som sa trochu prekvapene. Na svete, potvrdila. Zistila som, že moja práca je nesmierne dôležitá a nevyhnutná pre hladký chod tejto zložitej a uznávanej organizácie. Považujem sa v tomto hoteli za výslanca dobrej vôle a niekoho, kto mu má robiť s týmto prínosom dobré meno. Považujete sa za manažerku obchodnej značky, Anna? Ste úžasná. Neberiete to osobne, ale každý si myslí, že máte ťažkú prácu. A celkom obyčajnú. Mám tým na mysli, že musíte neprestane upratovať po cudzích ľuďoch. Som si istý, že robíte nadčasy a chyžne si spoločnosť zvyčajne veľmi neváži. Čo si spoločnosť myslí, ma vôbec nezaujíma, Blake. Jediné, na čom záleží, je to, ako vidím veci ja. Teraz viem, kto som. Poznám hodnotu svojej práce. Každý deň vyhľadávam nové výzvy. A túto prácu som povýšila na čosi skutočne zmysluplné. Ste úžasná. Nemohol som si pomôcť. Táto krásna žena s kvetinou vo vlasoch, ktorá zrejme verila, že je práca chyžnej, bola tým najlepším zamestnaním na svete, ma inšpirovala. A do môjho svetonázoru vniesla obrovský nadhľad. Príliš veľa ľudí v našom okolí považuje svoju prácu za samozrejmosť a nedokáže oceniť všetky pozitíva. Často túžime po niečom lepšom, namiesto toho, aby sme si uvedomili, že zvyčajne všetko, čo v skutočnosti hľadáme, sa nachádza presne tam, kde sme. Len sa musíme trochu lepšie poobzerať. Stačí snažiť sa o čosi viac a viesť o niečo lepšie. Anna bola toho neuveriteľným príkladom. Každý deň prichádzam do práce a svojim vynikajúcim prístupom pozitívne ovplyvňujem hostí, ktorých stretnem. Môj záujem o špičkový výkon vo všetkom, čo robím a moja úprimné prianie, aby ich návšteva hotela bola to najlepšou skúsenosťou vôbec, utvárajú celú našu stratégiu a nepochybne majú vplyv na konečný zisk firmy. Okrem toho energetický spôsob, akým prinášam inovácie do celého našeho oddelenia, láka hotelierov z celého sveta, aby k nám zavítali a porovnali si s nami ponúkané služby, povedala. Hovoríte skôr ako podniková poradkyňa alebo dobré motivočná rečnička. Nie ako chyžná v luxusnom hoteli, Anna, poznamenal som úprimne. Mojím cieľom predsa je motivovať ťa, Blake. Tommy si myslí, že si skvelý. Možno stačí, aby si aj ty zistil, že si skvelý. Myslím, že moje nezdary a nedávne problémy mi v tom bránia, Anna, priznal som. V jej prítomnosti som sa cítil príjemne a viac som sa jej nedokázal otvoriť. Pozrite sa, už sa nehrám na obeď, takže nie je správne strácať rozhovorom o tom, čo ma v minulosti brzdilo. To je ono, Blake, prerušil ma Tommy a ukázal mi palec hore. Výborne, kamoš, nikdy sa nehraj na obeď. Je nemožné dosiahnuť úspech postavený na výhovorkách. Rozumiem. No od návratu domov z vojny som proste strátil seba dôveru, ktorú som zvykol disponovať. A tak som si len tak plával životom. Nemal som pre nič vášeň. Dnes ráno sa však niečo v mojom vnútri zmenilo, Anna. Mám pocit, že som znova ožil. Svoju budúcnosť teraz vidím rúžovejšie. Ty si ho vzal na cintorín, Rosemat, však to mi. Samozrejme, Anna, keď si ma tam na začiatku nášho nezabudnutelného dňa pred niekoľkými rokmi vzala, bol to začiatok mojej transformácie. Musel som sa uistiť, že Blake zažije to isté. Zaslúži si ten dar. A čo s reťazkou s nápisom VBT, ktorú sme ti s majstrami darovali? Dal som mu Blakeovi. Ak pomôžeš jednému človeku, pomôžeš tým celému svetu. Som si istý, že on už raz urobí to isté pre niekoho, kto bude pripravený vypočuť si naše posolstvo. A čo naša zlatá tabuľka, spýtala sa Anna. Je v bezpečí. Si macher, Tommy, povedala Anna láskyplne. Celá tá záležitosť s cintorínom mala úspech. Súhlasil som. Ale musím priznať, že sa bojím reakcie ľudí, keď začnem robiť veľké zmeny, ktoré ako teraz viem, treba vykonať. Faktom je, že sa príliš obávam toho, čo si o mne ľudia pomyslia. Čo ak sa mi budú smiať, keď začnem viesť bez titulu, vydávať zo seba maximum a považovať svoju prácu v knihkupectve za najdôležitejšiu na svete. Väčšina ľudí v práci takto jednoducho nezmýšľa. Čo si o tebe myslia iní ľudia, do toho ťa nič nie je, Blake. Vodcovstvo znamená mať neotrasiteľnú vieru vo svoju víziu a neustálu dôveru vo svoje schopnosti, aby nastali pozitívne zmeny. Zabudni na to, čo hovoria iní a zapamätaj si, čo kedysi vyslovil Albert Einstein. Veľké osobnosti vždy naražali na odpor priemieraných ľudí.
priemerných ľudí. Len vykonávaj svoju prácu najlepšie, ako je v tvojich silách. A o iné sa nestaraj. A čo ak sa mi to nepodarí, Anna? Čo ak to nedokážem? Čo ak toto učenie nebude fungovať? Vyjadril som nahlas svoje pochybnosti. Nie je možné, aby filozofia o tom, ako viesť bez titulu v praxi, nefungovala, Blake. Reagoval Tommy s neochvejným presvedčením. Ak po ceste zakopneš, je to všetko súčasť hry. Vďaka pádu sa naučíš kráčať. Ak sa budeš snažiť naučiť sa ich viesť, každý chybný krok ťa privedie bližšie k dokonalejšiemu kroku. A ak ľudia celkom nerozumejú tomu, prečo konáš tak, ako konáš, prečo im dovolíš, aby ťa deprimovali? Veď vieš, ako to je. Veľkí ľudia postavia z kameňov, ktoré im kritici hádžu popod nohy vždy niečo pekné. A kritici sa predsa kritizujú aj preto, lebo istým spôsobom im si nie je ľahostajný. Ak stichnú, je to preto, že ich už nezaujímaš. Keď ťa nikto nekritizuje, vtedy by si sa mal naozaj obávať. To je užitočná informácia, Tommy. Anna sa vrátila k rozhovoru o vášni, ktorú má pre svoju prácu. Keď rozprávala, gestikulovala na všetky strany. Každé ráno a každé popoludne upratujem izby tak dobre, ako Picasso maloval. Akoby to boli izby v mojom vlastnom dome. A hostí, ktorí navštívia náš hotel, považujem za svojich hostí. Som ako veľký umelec a každý deň mám to šťastie, že môžem prejaviť všetku kreatívu na planete, ktoré nazývame práca. Úžasné, povedal som a zostal som očarený misionárskym nadšením tejto láskavej ženy, ktorá sa nebala vyvinúť práci to najväčšie úsilie a pozdvihnúť svoju prácu na piedestál. Presne o tom je celá filozofia vedenia bez titulu, ktorú sme sa naučili od tohto dobrého priateľa Tommyho. Musím povedať, že bol pozoruhodným študentom, bol úplne otvorený novým myšlienkam a blesku rýchlo ich uvádzal do praxe. A to čiastočne je aj dôvod, prečo sa stal takým úspešným v knižnej spoločnosti. No a fakt, že je fešák, mu zrejme pomohol tiež. Zaflirtovala a znovu si napravila kvetinu vo vlasoch. Tommy, ktorý bol rozvalený na pohovke, sa zasmial a hral sa ďalej so svojimi nepodajnými šedými vlasmi. Tituly prinášajú moc, Blake. No problém s touto mocou je, že ak ti titul odoberá moc, sa stratí nenávratne. To nedáva zmysel. Zamiešal som sa do rozhovoru a posadil som sa na pohovku s Tommy. Napríklad moc, ktorá prichádza s postom generálneho riaditeľa, trvá len dovtedy, kým má človek titul generálneho riaditeľa. Ak však ním prestane byť, všetká moc spojená s touto pozíciou sa rozplynie. Presne tak, povedala Anna, zatiaľ čo sa pohľadne prechádzala po miestnosti. Vplyv, ktorý prichádza s vysokou funkciou, môže byť obzvlášť prchavý, a to najmä v dnešných turbulentných ekonomických podmienkach. Už len to, že sme ľudské bytosti, znamená, že v každom z nás prebývajú prirodzené vodcovské schopnosti. Je smutné, že ten potenciál je skrytý a drvivá väčšina z nás ho naplno nevyužíva. Ale on existuje. Je tu, vždy k dispozícii každému, kto ho chce hľadať a potom aktivovať. V skutočnosti je to moc v tej najrídzejšej podobe. Prečo? Pretože je to moc, ktorú nám nikto nemôže vziať, bez ohľadu na to, čo sa deje v našom okolí. Je to pravá moc, pretože vôbec nezávisí od vonkajších podmienok. Je to autentická moc a to Blake veľký je ten najlepší typ. Usmial som sa Annu. Vďaka nej som sa cítil výnimočne a bol som vďačný za silu a teplu, ktoré vyžarovala. Zdá sa, že vedenie bez titulu nastavuje krehkú rovnováhu medzi prínosnosťou a priateľskosťou, neoblomnosťou a nežnosťou a odvahom a súcitom. Anna potom siahla do zástery a vyťahla obrúsok, celý popísaný červeným písmom. Nech sa páči, Blake, povedala a podala mi obrúsok. Môj priateľ Tommy mi prezradil, že prídeš, tak som pre teba prichystala toto. Prosím, prečítaj si to. Zatiaľ mi dovol, aby som ti ponúkla šálku kávy. Robíme ju tú úžasnú. Neviem, čo by som robila bez kávy, dodala. A neboj sa, Zlatko, tebe tiež prinesem čerstú kávičku, povedala Anna a poslala Tommy mu vzdušný bosk. Prečítal som si text na obrúsku. Stálo tam toto. 4 prirodzené schopnosti. Prirodzená schopnosť číslo 1. Každý z nás, čo sme v tejto chvíli nažive, môže každý deň v práci vydať zo seba to najlepšie. Na to nepotrebuje žiadny titul. Prirodzená schopnosť číslo 2. Každý z nás, čo sme dnes nažive, môže vlastným príkladom inšpirovať, ovlivniť a pozdvihnúť každú osobu, ktorú stretne. Na to nepotrebuje žiadny titul. Prirodzená schopnosť číslo 3. Každý z nás, čo dýchame, sa môže vášnivo zaslúžiť o pozitívne zmeny tvárou tvár negatívnym okolnostiam. Na to nepotrebujete žiadny titul. Prirodzená schopnosť číslo 4. Každý z nás, čo sme naklonení pravde o vodcovstve, sa môže k ľuďom správať s rešpektom, uznaním a láskavosťou. A týmto spôsobom výrazne zlepšiť kultúru v organizácii, v ktorej pracujete. Na to nepotrebujete žiadny titul.
Anna sa vrátila s dvomi šálkami kávy, ktoré sa vynímali na bezchybnom striebornom podnose. Bokom ležalo niekoľko rumových praliniek. Nech sa páči, Anna. Ponúkla nám kávu s dobrotami. Prosím, ponúknite sa. Trochu aj z hrešťa pochutnáte si na cukrovinkách. Niektoré sú sladkosti a sú dobre pre dušu. Prinesla som si ich zo svojej nedávnej cesty do Buenos Aires, kam som šla navštíviť rodinu. Moja babička na tom nie je zdravotne najlepšie. Tak som sa vydala na cestu, pretože som chcela, aby vedela, že hoci je môj domov v Amerike, som len naskok od nej. A kedykoľvek ma bude potrebovať, prídem a pomôžem. To je obdivuhodné, Anna, poznamenal som. Keď by som mal okolo seba nejakú rodinu. Zaprisiahal som sa, že budem oveľa viac snažiť svoj vzťah zlepšiť s priateľkou. Stále ju milujem a uvedomil som si, že naše problémy vo vzťahu spôsobené môjim odchodom na vojnu sa dajú vyriešiť. Vedia som teraz pre teba niečo ako rodina, Blake, povedal Tommy a veselo, tým sa už netráp. Odrizol som si z čokoládovej pralinky. Bola skvostná a Anna, podľa môjho výrazu tváre, vydedukovala, že som sa ocitol v raji. Je to vynikajúce, ja viem, potvrdila. Tommy mi oznámil, že sa tu skôr či neskôr zastavíš, takže som mu tu niekoľko cukroviniek odložila. Stal sa jedným z mojich najdrahších priateľov. Podobne, drahá, poznamenal Toby. Celé predné zuby malo čokolády. Blake, ty si sa len ocitol v správnom čase, na správnom mieste. V každom prípade, povedz mi prosím, čo si myslíš o tom, čo som napísala na obrúsok. Ste si istá, že nie ste podniková poradkyňa? Uškrnul som sa. Kdeže, som len chyžná, ktorá sa náhodou rozhodla pre cestu vodcu. A odvetila Anna láskavo. Páči sa mi, čo ste napísali, Anna, pokračoval som. V armáde bolo veľmi dôležité, aby sa vzdala náležitá úcta tomu, čo nazývate moc, prameniaca z titulu. Absolútne chápem, prečo to bolo také dôležité. Potrebovali sme, aby nás kto si viedol, aby nám vydával rozkazy, aby nás chránil pred nebezpečenstvom. A aby nám pomohol upokojiť sa, keď bola smrť blízko. Bez hodnosti a titulov v armáde by neexistoval žiadny poriadok. Chýbalo by tam vnútorné usporiadanie. A to by znamenalo, že by sme sa nielen nedokázali účinne bojovať za slobodu v našej vlasti, ale znamenalo by to aj viac obetí. Po návrate domov som však prišiel, dá sa povedať, do úplne iného prostredia. Už som viac nemal hodnosť, už som viac nemal poslanie. A stratil som aj svoju bandu priateľov. Až teraz s vami som pochopil, prečo som toľko zápasil s ťažkosťami. Povedz nám o tom, vyzvala ma Anna povzbudivo. Určoval som svoju hodnotu podľa hodnosti, ktorú som mal. Dovolil som, aby sa moja formálna autorita stala meradlom mojej morálnej autority. Preto som mal po návrate do civilného života a strate vojenského titulu pocit, ako by som stratil všetko. Bez hodnosti, s ktorou by som sa stotožnil, som nemal žiadnu identitu. Teraz už chápem, že som napriek tomu nestratil svoju silu vnútra a že všetko, čo musím robiť, je zmocniť sa jej. Vždy som ju vlastnil, pretože som ľudská bytosť. Je mojou súčasťou. Všetci máme prirodzenú silu. Presne tak, s touto autentickou silou sme sa narodili. Máme prirodzené právo prebudiť ju vo svojom vnútri a následne konať tam, kde sa práve nachádzame. Len si zapamätaj, že bez ohľadu na to, aké je tvoje postavenie v podniku, koľko máš rokov a kde na svete žiješ, máš na to, aby si bol vodcom. Nikto a nič to nezmení. Ty si však zodpovedný za aktivovanie tejto sily. Anna sa elegantne presunula k dobre zásobenému minibaru. Videl som tam uskladnené CDčka, vonné sviečky, exotické čokoládové tyčinky a nápoje rôzneho druhu. Potom otvorila zabalené CD od spevačky Solarosa, o ktorom som nikdy nepočul. Toto CD je úžasné. Nebojte sa, ja to zaplatím. Jednoducho milujem hudbu. A tuším, nastal čas, aby sme si teraz nejakú vychutnali. Potom pustila jednu zo skladieb. V tom začala nečakane zapínať a vypínať spínač svetla vedľa minibaru. Nepovedala ani slovo, takže ma jej správanie úplne zmiatlo. Hudba hrala, rytmické zvuky dotvorili očarujúcu atmosféru. Anna zapínala a vypínala vypínač, ako by sa ocitla v tranze. Bolo to fantastické. Tommy ho to vôbec nevyviedlo z miery. Usrkával si z kávy a pustil sa do ďalšej čokoládovej pralinky. Do dnešného dňa si pamätám každý detail z jej hotelovej izby, ako by to bolo včera. Čo to robíte, Anna? Vyhrkol som nakoniec. Horol som s vedavosťou. Tommy len pokrutil hlavou. Len ďalšia z jej vyučovacích taktik, povedal a oblizal si čokoládu s prstov a ďalej popíjal po dúškoch kávu. Zdálo sa, že tu Aninu zbožňoval a bol vďačný za každý dúšok. Keď som tak pozoroval Tommyho a jeho vášeň takmer pre všetko, uvedomil som si, že je veľký rozdiel medzi pouhou existenciou a žitím naplno. Každý z nás má v sebe spínač vodcovstva, Blake, prehovorila konečne Anna. Je to presne to, čo si naznačil. V každom z nás driemu tieto prirodzené schopnosti, ktoré som napísala na obrúsok. A je len na nás, aby sme nielen uznali, že ich máme, ale aj prepli spínač, tak urobíme prvý krok v radikálnej zmene akékoľvek kariéry a života. Prestať sa hrať na obeť a začať sa prezentovať ako vodca je veru významná voľba.
Máš teraz pred sebou najdôležitejšie rozhodnutie, Blake. Obeť alebo vodca. Prepni spínač. A maj vždy na pamäti, že osobná autorita, ktorá príde automaticky, keď sa pretavia tvoje 4 prirodzené vodcovské schopnosti, má oveľa väčší vplyv na dosah ľudí okolo teba, než formálna autorita, ktorú zabezpečuje titul. Všetko je to fascinujúce, Anna. Filozofia vedenia bez titulu je predovšetkým o demokratizácii vodcovstva, pokračovala, a v dnešnej dobe sa môže stať vodcov v práci i v osobnom živote každý človek. Je to prvýkrát v histórii ľudstva, čo má každý z nás túto príležitosť. A to len preto, že mnoho z tradícií v biznise a spoločnosti vymizlo. Vlastne sa rozkotalo, prispel Tommy. To je pravda, Tommy. Vodcovstvo sa demokratizuje. Všetci môžeme viesť. Je to neskutočné vzrušujúce byť toho svedkom, Blake. V ľuďoch sa prebudza ich prírodzená schopnosť viesť a vstupujú do najvyššej sféry bytia. Teraz je ten najlepší čas na biznis. Už tomu naozaj začínam rozumieť, Anna, povedal som. Každý z nás môže byť ESO, prevziať zodpovednosť za vytváranie výnimočných výsledkov v práci a budovať prvotriednu organizáciu, ktorá bude prospešná pre zákazníkov, komunity a širšie okolie. Všetci ľudia sú dôležití, Blake. Nikto nie je zbytočný, na každom človeku a každej pracovnej pozícii záleží. Každá jedna práca môže byť zmysluplná vďaka filozofii vedenia bez titulu. Mimochodom, vedel si, že ak svojim žiarivým príkladom osobného vodcovstva inšpiruješ denne 10 ľudí, aby každý deň vydali zo seba maximum, potom do konca mesiaca pozitívne ovplyvníš a pozdvihneš životy 300 ľuďom? To je bomba! Nikdy som takto nepremýšľal a to na to rozhodne nepotrebujem titul. Presne tak. A ak to budeš pokračovať, za jeden rok zmeníš životy 3000 ľuďom. Fíha, počkaj, to ešte nie je všetko, na čo nemuskočila do reči Anna. Za 10 rokov neustáleho vedenia bez titulu a pozbudzovaním k excelentnosti 10 ľudí denne sa svojím dobrým príkladom dotkneš viac než 30 000 ľudí. A každý jeden z nich zase ovplyvní len ďalších 10 ľudí. V priebehu jedného 10 ročia zanecháš stopu v živote viac ako 250 000 ľudí. Tak tože áno, spoločnosť sa na mňa pozerá ako na obyčajnú chyžnu, ktorá upratuje izby. Ja sa však vidím ako niekto, kto môže nakopnúť vyše 250 000 iných osob, aby si uvedomili svoj prirodzený vodcovský potenciál a zakúsili plnosť svojej ľudskosti. Pre mňa to nie je len práca, Blake, je to poslanie. A nič v živote mi neprináša väčšie šťastie. Jednoducho neuveriteľne znela moja najúprimnejšia odpoveď. A mala by som sa s tebou podeliť o svoje presvedčenie, že jediným krokom vpred, aký môže ktorákoľvek organizácia urobiť, či už ide o podnik, neziskovku, vládu, školské zariadenie či dokonca národ, je podporiť rast vodcovského potenciálu o každého jedinca. Vodcovstvo je nielen najsilnejšou konkurenčnou zbraňou pre firmy, skutočne dokonalým nástrojom v súčasnosti, ak túžime po budovaní lepšieho sveta. Ako však povedal Tommy, nemôžeme sa vyhovárať, ak sa chceme stať skutočnými vodcami, povedala Anna energeticky. Žiadny výborný vodca sa nikdy nedostal na vrchol chápaním, lipnutím na výhovorkách, pretože má strach. Obete žijú pre výhovorky a nakoniec pre ne aj umrú. Vo všeobecnosti ľudia, ktorí sa vedia vynikajúco vyhovárať, zvyčajne nevynikajú v ničom inom. Mysel mi zablúdila späť ku dvom hrobom, ktoré som navštívil dnes skoro ráno, a k 10 ľudským ľútostiam, ktoré som mal stále na pamäti. Bože, až ma vydesila myšlienka, že nadíde moja posledná hodina a ja zomriem s vedomím, že som nikdy neskutočne nežil. Anna vedela, že mi prehovára do duše. Obete sa zvyčajne zamilujú do výhovoriek, ako nie som ten vlastník alebo manažér, takže nedokážem urobiť veľa pre zlepšenie prevádzky. Alebo nie som dostatočne chytrý na to, aby som viedol, presadzoval zmeny a čelil problémom. Alebo nemám dosť času na všetko, aby som mohol urobiť, čo maša urobiť preto, aby naša spoločnosť prosperovala. Alebo snažil som sa byť najlepšou verziou samého seba, ale žiadna z týchto myšlienok v praxi nefungovala. Hranie sa na obetného baránka versus vodcovstvo, zopakovala Anna, prepni spínač. Anna ma potom odprevadila do kúpeľne s mramorovou podlahou, ktorá bola plná rafinovaných toaletných potrieb a hýrila všakovakým príslušenstvom. Zavri oči, prosím. Poslúchol som ju. Ešte vydrž, Blake, požiadala ma, keď spozorovala, že ich začínam otvárať. Počul som, ako na zrkadle niečo zaškrípalo. Poslúchol som však jej príkaz a ponechal oči zatvorené. Dobre, môžeš ich otvoriť, zavelila Anna sladko. Na zrkadle bolo červeným rúžom a veľkými písmenami napísané slovo Image. Čo to má znamenať, Anna, spýtal som sa. Takto krásne výnimočná bystrá žena, ktorá považovala samu seba za Picassa údržby hotelových izieb a svoju prácu vnímala ako istý druh umenia, ma neprestávala udivovať. Ja a ďalší traja majstri, s ktorými sa dnes stretneš, sa každý s tebou podelíme o jednu zo 4 hlavných zásad filozofie vedenia bez titulu. Potom ti poskytneme 5 praktických rád v tvare skratky, ktorá ti pomôže rýchlo a ľahko uviesť do praxe všetky zásady.
Týmto spôsobom sa skvelé výsledky dostavia automaticky. Môže byť? Znie to super. Tešíš sa? Ohromne, odvetil som nadšene. Výborne, dovol mi teda, bez ďalších zbytočných rečí, prezradiť ti prvú zásadu. Už sme si ju do značnej miery vysvetlili, ale musím ti povedať, a je jej pôvodné oficiálne znenie. Nepotrebuješ titul, aby si bol vodcom. Viem, že teraz ti to už je úplne jasné, no takto to máš čierne na bielom, zhrnuté v jednoduchej vete. Rozumiem, povedal som vďačne. Teraz ti prezradím 5 pravidel, vďaka ktorým si zapamätáš, že nepotrebuješ titul, aby si bol vodcom. Pomôže ti jednoduchá skratka spojená z 5 písmen IMAGE. Ak budeš pracovať a žiť podľa tohto málo známeho kódu, ktorý vystihuje to, čo skutočné vodcovstvo je, tak výsledok máš zaručený. Nemôžem sa dočkať, až sa to dozviem, Anna. Takže hovoríte, že ak chce ktokoľvek ujať vedenia bez titulu, musí len postupovať podľa týchto 5 pravidel? Áno, Blake. IMAGE, dokonalý návod na to, ako sa stať vodcom, zopakovala. Stravili sme značné množstvo času diskusiou o tom, prečo by si mal viesť v tomto období dramatických zmien a radikálne neistoty. A IMAGE hovorí o tom, ako to urobiť v 5 jednoduchých krokoch. Ak si niekedy filozofoval nad tým, ako praktizovať vodcovstvo, tu to máš. V jednoduchej, ale účinnej forme. Som samé ucho. Takže I v slove IMAGE ti pripomenie význam inovácií. Žijeme v dobe, ktorú niekedy nazývam obroda národa. Áno, Amerika je nesmierne kreatívna krajina. Je kolískou najlepších svetových vynálezov a pokroku všeobecne. Ale príliš veľa z nás vo svete biznisu stratilo zápalenie pre skutočné inovácie. Svoju predstavivosť držíme akoby na úzde. Naša túžba po kreativite a snahe sa odlíšiť sú na bode mrazu. Stačí sa pozrieť na všetky nové verzie starodávnych filmov či jednoduchých piesní a dáš mi za pravdu. Ľudia sa dnes jednoducho príliš boja vytrčať z davu, takže sa snažia nasledovať vzorec, ktorý mal úspech pred niekoľkými 10 rokmi v nádeji, že budú v bezpečí. To je však veľmi hlúpa obchodná stratégia. Inovácia vždy trompne opakovanie sa toho, čo fungovalo v minulosti. Robiť to, čo fungovalo, hoci aj pred rokom či dvomi, pri dnešných strašne nepredvídateľných podmienkach vo svete obchodu je výborný spôsob, ako sa dostať do problému. Zákazníci a ľudia na vonku chcú čerstvý produkt a originalitu. Nie je prebalený starý tovar. Jednou z odvážnych vecí, ktoré môžeš urobiť, keď budeš opäť pracovať v kníhkupectve, je denne sa neunávne zdokonalovať. Všetci vodcovia bez titulu neustále trénujú svoju myseľ a zlepšujú tak to, že sa dôsledne pýtajú sami seba, čo dnes môžem vylepšiť. Majú v sebe hlboko zakorenené odhodlanie zdokonaliť všetko, čoho sa dotknú. A cestou neustále objavovať samého seba. To je podstata inovácií, Black. Slovo inovácia znie zložito, ale je to naozaj len o dôsledkoch pretvárania všetkého, na čo po ceste narazíme, do lepšej podoby. V podstate najlepší spôsob, ako definovať inováciu a tvorivé majstrovstvo, je snažiť sa o to, aby bol dnešný deň lepší než včerajší. To sa mi veľmi páči. Aby bol deň lepší než včerajší, moja kariéra by vystrelila do výšin, ak by som sa na to vážne odhodal, povedal som s nádejou. V tomto máš rozhodne pravdu, Blake. Súhlasil tomu, ktorý chvíľami driemal na pohovke. Tvoja kariéra tiež vyletí do nebies, ak sa zaviažeš, že nebudeš svoju prácu vykonávať ako tuctový zamestnanec. Buď vizionár. Pozeraj sa do budúcnosti vo svete obchodu, ľudia v ňom väčšinou uviaznú v minulosti. A neboj sa robiť veci inak. Neustále prehodnocuj svoje pracovné návyky. Vytrvalo sa pýtaj sám seba otázky ako: ako môžem zvýšiť svoju produktivitu, ako môžem pracovať rýchlejšie, ako môžem ešte viac uspokojiť svojich zákazníkov. Pravidelne sa vžiť do kože svojich klientov a posúť, ako sa im s tebou obchoduje. Potom na základe danej skúsenosti posunú túto spoluprácu na úplnú inú úroveň. Prebuď sa do každého nového rána s túžbou, že v ten deň urobíš všetko o trochu lepšie, než ten deň predtým, dodala Anna. Rozvíjaj si inovatívne myslenie. Postupne sa ti tento spôsob myslenia stane zvykom. Pamätaj tiež na to, že ak nie si na ceste k excelentnosti a inováciám, priemernosť ťa dobehne. Vyvaruj sa tomu, čo hovorím, strašiach priemernosti. Toho nebadateľného a nebezpečného prepadu do priepasti priemernosti, ktorý infikuje tvoju prácu bez toho, aby si to všimol. Keď rastieš, ani o tom nevieš. A tak je to aj s osvojením svojej priemeranosti, ako svojí spomenú aj Tony. Takže sa pusť do objavovania veci a zlepšuj sa vo všetkom, čo robíš. Bez inovácií je smrť životou. Ale v dnešnom dobe prežijú len statoční. Takže maj na seba naďalej veľké nároky a pozeraj sa na veci cez závoj svojich snov. A skutočne, buď vizionár, ako poznamenala moja roztomilá priateľka. Veď vieš, vnútorný vodca, vnútri sa túži stať vizionárom. Ďaká, Zlatko, odpovedal to mi veselo.
Mala by som tiež dodať, že najlepší spôsob, ako efektívnejšie pracovať a vylepšiť organizáciu, pre ktorú pracuješ, nie je prostredníctvom revolúcie, poznamenala Anna. Revolúcie? Spýtal som sa trochu neisto, pretože som netušil, kam tento rozhovor speje. Myslím si, že najlepší spôsob, ako sa dostaneš na ďalšiu úroveň excelentnosti v práci, nie je prostredníctvom akéhosi revolučného nápadu či radikálnej iniciatívy. Pri budovaní veľkej kariéry a úspešného biznisu hrá veľkú rolu evolúcia. Ak vnímaš pomalé a stabilné kroky k zdokonalovaniu izolovanie, nejde o veľký pokrok. Ale časom tieto malé, postupné kroky vedú k masívnym ziskom. Denné dávky vynikajúceho výkonu sa v priebehu času nakopia, až sa objavia vlna neslýchaného úspechu. Maj na pamäti, že ak chceš, aby si sa dostal do najlepšej vodcovskej formy, musíš proste dennodenne myslieť na pár chytrých ťahov, ktoré ťa postupom času premenia nepredvídateľný úspech. Tommy sa o tom zmienil na cintoríne, odvetil som. Je to pre mňa veľká myšlienka, Anna. Dáva mi nádej, že v mojom živote môžu nastať zmeny. Preto všetko, čo musím urobiť, je začať malom. A potom už len tak sa každý deň sústrediť na drobné vylepšenia. Ktokoľvek sa do toho môže pustiť, bez ohľadu na to, ako v tomto okamihu vyzerá jeho kariéra či život. Snívaj vo veľkom, začni konať v malom, Blake. To je základ. A začni už teraz, presne tam, kde sa práve nachádzaš. O túto myšlienku som sa podelila s Tomim už veľmi dávno a veľ som veľmi rada, že ťa s ňou oboznámil, pretože je obzvlášť dôležitá pre každého, kto je pripravený na zmenu. Malé kroky časom vytvárajú ohromné výsledky a zlyhanie na druhej strane vychádza z každodennej ľahostajnosti, ktorá v priebehu času vedie ku katastrofe. Takže, keď sa budem každý deň posúvať pred malými kročmiky, nakoniec ma privedú k úspechu, spýtal som sa a prial som si, aby ma o tom Anna uistila. Nepochybne, úspech sa vlastne dostaví automaticky, len tým, že budeš vykonávať tie malé kroky s húževnatosťou. Jednoducho si pamätaj, že každodenné malé vylepšenia postupom času vedú k ohromujúcim výsledkom. Nazval som to multiplikačný efekt. Inteligentné malé úkony každý deň ti v priebehu času zabezpečia nepredvídateľný úspech. Je to niečo ako sporenie v banke. A od istého veku každý deň vložíš do banky zdanlivo nepodstatné malé vklady, kúzlom sporenia v priebehu času zbohatneš. Takže pokiaľ ide o špičkové vodcovstvo a vykonávanie vecí najlepšie ako sa dá, reč je o tom istom. Malé vodcovské úkony v priebehu času skutočne vyústia do uchvatných výsledkov. A ako som už povedal, ohľadom inovácie, kľúčová myšlienka je vložiť celé svoje bytie do dôsledného cielenia a nikdy nekončiaceho zdokonalovania sa. Len nezaspínava v rínoch, čo je pre ľudské pokolenie bežné. Pravdu povediac, čím úspešnejší budeš, tým väčší hlad po zdokonalovaní sa budeš mať. Nielen ako človek, ale aj ako organizácia. Úspech je na nič, ak vystúpaš tým, ako sa prestávaš snažiť. Úspech je na nič, ak čím vyššie stúpaš, tým viac sa prestávaš snažiť. Nesmieš sa uspokojiť so súčasnou situáciou a stratiť svoj cieľ z očí. Isté pre ľudí je prirodzené zotrvať tam, kde sa nič nemení, kde môžeme len tak ísť davom, kde je všetko isté. To nám dáva pocit kontroly a bezpečnosti. Ale musím ti povedať, Blake, je to falošný pocit bezpečia. To najriskantnejšie, čo môžeš v novom svete biznisu urobiť, je snažiť sa vykonávať tie isté veci rovnakým spôsobom ako kedysi. Je na najvyš pochabe dúfať, že staré správanie nejakým spôsobom prinesie nové výsledky. Prečo? Pretože to znamená, že zabúdaš na inováciu. Nerobíš nič preto, aby sa veci vyvíjali lepšie. Nevytváraš vyššiu hodnotu a to znamená, že radšej, než by sa ti postupne zdokonaloval, padáš stále hlbšie do starých vzorcov stagnácie. A práve vtedy ti to konkurencia spočíta, poznamenala Anna prekvapivo silným hlasom. Vyber si inováciu, nie stagnáciu a budeš v pohode v tomto bláznivom a rušnom podnikateľskom svete, v ktorom teraz žijeme. Po uvážení možných následkov si zvol riziko, nie starú cestu a bude sa ti skvele dariť. V skutku viac než skvele. Rozumiem, dáva to dokonalý zmysel. A čo symbolizuje M v slove image? Spýtal som sa nedočkavo. Majstrovstvo, odvetila Anna. Sľub si, že budeš vynikať vo svojom remesle bez ohľadu na to, či predávaš zošívačky alebo vzdelávaš deti. Je to jediný spôsob, ako fungovať v tejto rýchlo sa meniacej dobe. Ak nedosiahneš majstrovstvo, zostaneš pozadu. Kovík Steve Martin to vyjadril naozaj dobre, keď prišiel s radou. Buď taký dobrý, že ľudia ťa nebudú môcť ignorovať. Paráda, že som ho mal rád. A je to určite zadosťučinenie počuť, keď vydám zo seba to najlepšie, aj keď nemám titul, nemôžu ma odignorovať. Povedal som a pocítil príval energie po vypočutí Anninej poznámky. To rada počujem, Blake. Pozri, ľudia, s ktorými pracuješ a ľudia, s ktorým slúžiš, ťa majú iba radi pri súčasnej silnej konkurencii. Pravdepodobne dlho nezatváraš na svojej pozícii. Chápeš predsa, aby ťa ľudia milovali.
aby ťa zbožňovali, uctievali samotnú pôdu pod tvojimi nohami, pretože si neuveriteľný dobrý v tom, čo robíš. Ak ťa k tomu privedie jediné majstrovstvo. To slovo na mňa zapôsobilo akýmsi zvláštnym spôsobom, dodal to mi. Potom siahol do vrecka a vyťahol pokrčený obrázok, na ktorom bol Washington pamätník. Aha, pozri sa na toto, Blake. Je to architektonický zázrak. Ľudia hovorili, že podobnú utopistickú stavbu nemožno postaviť, no Robert Mills, architekt, ktorý si ju dokázal predstaviť, prácu napriek všetkému dokončil. Vodcovia prácu dokončia vždy, nech sa deje čokoľvek. A tak mi táto fotografia denne pripomína, aby som nemenoval pozornosť ustaraným negativistom a kritikom a jednoducho sa snažil dosahovať majstrovstvo. Vydať zo seba maximum, pripomenula Anna. To je pre mňa majstrovstvo, Blake. Myslím, že by si mohol byť PVJN, povedala až murkla na Tommyho. PVJN? Spýtal som sa, lebo som nikdy predtým túto skratku nepočul. Obaja sa škodoradosne zachychadli. Myslím, že bude PVJN, no poznamenal Tommy a ponechal ma v nevedomosti, zatlkajúc na tom, čo sa tak zabávajú. Myslím, že Blake bude určite PVJN, zasmiala sa a stále ma nevpúšťala do ich malého tajomstného sveta. Klapli si. Mohol by si byť jeden z vás, prosím povedať, čo je PVJN, prosíkal som. PVJN je niekto, kto chce byť prvý, výnimočný, jediný a najlepší. A obaja si myslíme, že už si na najlepšej ceste stať sa takýmto človekom, poznamenala Anna poznášajúcim a utišujúcim tónom hlasu. Rozhodne Blake veľký, povedal Tommy a jeho iskrivé oči prezradzali jeho vieru vo mňa. Zrazu sa nekontrolovateľne rozkašľal. Z tváre sa mu vytratila všetka farba. Mal prázdny pohľad. Si v poriadku, Tommy? Zvolala Anna a okamžite sa k nemu rozbehla. Chytila ho za ruku a výraz na jej tvári odrážal hlboké znepokojenie. Očividne bola vydesená. Tiež som podišiel k Tommymu, klakol si na podlahu vedľa neho a podal mu fľašu vody. Je to tu však? Spýtal sa chvejúcim hlasom. Hovoril si to tak neskoro, že sa to nestane, Tommy. Slúbil si mi, že sa to tak skoro nestane. Som v poriadku, povedal stoicky. Upokojil sa a spriamene sa posadil. Je to len kašel. Žiaden dôvod na obavy. Môžeme sa prosím vrátiť k budovaniu vodcu bez titulu, čo stojí pred nami. Čas beží. Som v poriadku. Naozaj trval na svojom. Skutočne? Spýtala sa Anna a stále pôsobila ustarostene. Skutočne, potvrdil Tommy. Odkašľal si a pozrel sa von oknom. No tak dobre teda, Blake, pokračovala Anna. Úporne sa snažila zabudnúť na to, čo sa práve udialo a vrátila sa k nášmu rozhovoru o dôležitosti usilovania sa o majstrovstvo v práci. Prvý krok je zvýšiť očakávania od seba samého. Jednoducho si daj záväzok, že budeš prvý, výnimočný, jediný a absolútne najlepší. Očakávaj od seba viac, ako od teba očakáva ktokoľvek v tvojom okolí. Hraj v prvej lige, Blake. Namier si to poriadne vysoko. Väčšina ľudí má od seba príliš nízke očakávania, ich cieľ je nízko a oni ho bohužiaľ dosiahnu. Zistíš, že nemáš veľa parťákov, ktorí sú ochotní podstúpiť námahu navyše. Vy vlastne naznačujete, že je ľahšie ísť si za veľkými snami, ako za malými, Anna. Čudoval som sa nahlas. Vyjadril si to výborne, Blake. Áno, presne o tom hovorím. V prvej lige je oveľa menej konkurencie, pretože len málo ľudí verí, že sa tam môže dostať. A preto je to vlastne jednoduchšie dostať sa tam. Myslím, že väčšina z nás sa príliš bojí stanoviť si ambiciózne ciele, aby si nezlyhala, navrhol som. Správne, Blake, ale prečo hrať hru, ak ju nechceš vyhrať? Poradila by som ti, aby si v práci i v živote postupoval podľa pravidla NNS. NNS? Nemám opäť potuchy, čo to znamená, Anna, odvetil som. Páni, vy si nedáte popustiť na tieto skratky. Viem, odsúhlasila Anna. Sú rýchlo návykové, Blake, a tvoria jeden ucelený jazyk vodcovstva, ktorými si my, vodcovia bez titulu, dorozumievame. Mimochodom, NNS proste znamená najlepší na svete. Tu v hoteli pri práci sa neustále pýtam samej seba veľmi účinnú otázku. Čo by osoba, ktorá je najlepšia na svete v tom, čo robím teraz ja, urobila v tejto chvíli? Ako náhle mám odpoveď, okamžite sa preorientujem a pustím sa do práce. Aby som dosahovala každý jeden deň byť najlepšie výsledky a menila veci k lepšiemu. Mojou úlohou je každý jeden deň byť najlepšou na svete vo svojom remesle. A týmto spôsobom sa stále viac približujem k majstrovstvu, oznámila Anna sebavedome. Vy naozaj považujete prácu chyžnej za remeslo? Rozhodne, pre mňa je to remeslo. A preto na sebe každý deň pracujem, aby som sa zdokonalovala a odkryla viac zo svojho skrytého talentu. Neustále mám pred sebou výzvu prekonávať svoje včerajšie ja. Som odhodlaná nadobudnúť majstrovské zručnosti chyžnej. Táto myšlienka ma vzrušuje. Mala by som spomenúť, že excelovať vo svojej práci je jedným z tajomstiev skutočného šťastia. Vážne? Určite. Len málo vecí ťa tak rozveselí, ako keď si pyšný na majstrovsky odvedenú prácu. A odvádzať prvotriednú prácu je tiež súčasťou zmysluplného života. Vieš, zafilozofovala Anna. Ako to? Spýtal som sa s veľkým záujmom, keďže v posledných rokoch som musel osobne čeliť mnohým problémom, pretože som nenachádzal v živote zmysel.
Práca ti každodenne ponúka možnosť objaviť vo svojom vnútri vnútorného vodcu. Každý deň máš príležitosť znovu objaviť potenciál, ktorý v sebe pochoval a dostať sa od súčasného ja k výnimočnému ja. Je to príležitosť prejaviť skrytú tvorivosť a drahocennú ľudskosť. Tým, že svojemu okoliu ukážeš viac zo svojho ozajstného talentu a geniality, svojím spôsobom pomôžeš mnohým ľuďom, čo je hlavný zmysel života. To je dôvod, prečo hovorím, že prvotriedna práca má tiež svoje miesto v otázke zmyslu života. Zmlkol som. Pozrel som sa na Tommyho, ktorý ešte stále pôsobil rozrušenie. No tvár sa mu však vrátil značne múdry výraz a súhlasne prikyvoval. V tej chvíli mi napadlo, že práca vôbec neslúži na zabitie času a zaplatenie účtov. Je to dar. A účinný spôsob, ako najlepšie pristúpiť k vodcovstvu a tak sa stal nielen šťastnejším človekom, ale popri tom meniť svet na lepšie miesto. Ach, a v prípade, že máš akékoľvek pochybnosti, každý z nás má potenciál stať sa géniom v tom, čo robíme. Väčšina z nás však tejto pravde jednoducho neverí. Presvedčenie nie je nič iné než myšlienky, ktoré sa nám hlavou preháňali zas a znova, až kým sa z nich nestala naša osobná pravda. A je naozaj smutné, že každé presvedčenie sa nevyhnutne stáva seba naplňujúcim sa proroctvom. Či už si myslíš, že je niečo možné alebo nemožné, v každom prípade máš pravdu, pretože tvoja viera určuje tvoje správanie. Je pravda, že každý z nás má v sebe ozajstného génia, ale my kladieme prekážky medzi to, čím by sme mali byť a čím v súčasnosti sme. Napríklad obmedzujúce presvedčenie o našich schopnostiach či všetky každodenné rozptýlenia, ktorými si naplňame život. To koniec koncov k ničomu nevedie. Jeden z najlepších ťahov, aké môžeš urobiť, je vedome sa rozhodnúť odstrániť stenu, ktorá stojí medzi tebou a tvojim talentom a tak sa stať tvojim lepším ja. Anna pokračovala zvýšeným tónom hlasu, pretože bola rozváštená. Základom snahy stať sa svojim najlepším vodcovským ja je sústrediť sa na okamihy, v ktorých sa tvoj prirodzený talent prejavuje najviac. Žij pre tie chvíle a čoskoro ich budeš zažívať čoraz viac. Mimochodom, Blake, ak by si si naozaj uvedomil, aký úžasný v skutočnosti si, zrejme by si bol celé dni v šoku. Všetci, okrem tých najúspešnejších, sme zavrhli genialitu, ktorá sídli v našom vnútri a pochováva tvorivý talent, ktorý je našou pravou prirodzenosťou. Ľudia nepracujú a nežijú v priemernosti, pretože sú priemerní. Správajú sa tak, pretože zabudli, kým skutočne sú. Vlastne upadli do falošných domnienok, ktoré im sprostredkovali iní ľudia a začali vnímať sami seba ako osoby nezaujímavé, nenadané. A keďže tak teraz vidia samých seba, aj sa tak správajú. Nezabudni, Blake, človek sa nikdy nespráva spôsobom, ktorý je v rozpore s jeho vlastným sebaobrazom. Tvoje myšlienky určujú tvoj výkon. Tvoja duševná architektúra a spôsob, akým spracováš vonkajšie okolnosti, ťa privedú buď k majstrovstvu, alebo k priemernosti. Takže musíš byť k sebe a ku všetkému pristupovať s talentom. Pretože viera a opak sa stane seba naplňujúcim sa proroctvom. Však, spýtal som sa správne, povedala Anna. Úspešní ľudia majú úspešné vzory myslenia a najlepší vodcovia si osvojili vynikajúce vodcovské návyky. Mnoho štúdií potvrdilo, že odborníkom sa človek stane, ak sa predmetu svojho štúdia venuje asi 10 000 hodín. Nikdy som o tom nepočul, no znie to zaujímavo, poznamenal som a povedzte mi o tom viac. Prvýkrát som sa o tom dočítal v mienotvorkových kanadských celonárodných novinách The Globe and Mail. Je to silná myšlienka. Článok bol o tom, ako vrcholoví športovci dosahujú prvotriedne výsledky. Ukázalo sa, že všetci elitní športovci majú jednu spoločnú vec. Aby sa zdokonali, investovali do práce už približne 10 000 hodín. Pointou je, že každý z nás má potenciál, aby sa stal odborníkom vo svojom obore. Zvyčajne však trvá asi 10 000 hodín sústredného úsilia pri konkrétnej činnosti, aby sme boli NNS. Najlepší na svete, spomenul som si na význam ani nejskrátky. Áno, Blake, najväčší svetoví golfisti strávia tréningom asi 10 000 hodín, aby sa dostali vo svojom športe na vrchol. Najlepší svetoví vedci sa ponorili do svojho oboru na asi 10 000 hodín a vďaka tejto oddanosti sú z nich teraz vyhľadávaní špecialisti. Najlepší svetoví umelci sú približne 10 000 hodín intenzívne pracovali na zdokonalenie svojich zručností. A vzhľadom na intenzitu prípravu sa dostali do bodu, v ktorom už v danom obore vynikali. Takže keď sa stanovenie cieľa snúbi s veľkou časovou investíciou, vznikne majstrovstvo. Ako vodcovia bez titulu máme všetci schopnosť dosiahnuť túto zdanlivú nedosiahnutelnú métu. Bohužiaľ väčšina z nás nielen neverí, že sa to dá, ale zlyhá, pretože do činnosti neinvestuje potrebný čas. To sú užitočné postrehy, Anna. Ďaká za uznanie, Blake. Ak by aj viac ľudí pochopilo, aký veľký potenciál sa v nich skrýva, podniky, spoločenstva a národy, organizácie všetkého druhu by dosahovali oveľa väčší výkon. Vedca má takto.
Pre bežného človeka, ktorého režim zahŕňa spánok, trávenie času s inými ľuďmi a bežné úkony, 10 000 hodín predstavuje asi 10 rokov. Takže túto myšlienku možno jednoducho nazvať pravidlo 10 rokov. Ak chceš mať maličkú konkrétnu prácu, musíš sa na ňu zameriavať najbližších 10 rokov. To je ten málo známy recept na skutočný úspech. 10 rokov vedomého úsilia. No koľko ľudí je známy recept na skutočný úspech? 10 rokov vedomého úsilia. Na koľko ľudí je ochotný podstúpiť to v tomto rýchlom svete? Všetci chcú okamžitú odmenu. Majstrovstvo však vyžaduje čas, úsilie a trpezlivosť. Veľa ľudí si jednoducho tento záväzok nedá, alebo sa vzdajú príliš skoro. A potom sa čudujú, prečo nikdy nezahviezdili vo svojej práci. A namiesto toho, aby prevzali osobnú zodpovednosť za svoje zlyhanie, vyhovárajú sa a hádžu vinu na šéfa či konkurenčný charakter odvetia. To je ono, Blake, alebo obvinujú rodičov spolu minulosť či počasie. Zaujímavé, ako sa ľudia dokážu chrániť a pritom sa sami ničia. Jediné počasie, na ktorom záleží, je počasie v tvojom vnútri. A jediné hospodárstvo, na ktorom záleží, je hospodárstvo v tvojej hlave. Je mi to úplne jasné, Anna. Koniec koncov, každý z nás je sám zodpovedný za to, ako zareaguje na situáciu, v ktorej sa ocitne. Môžeme sa rozhodnúť čeliť jej s odvahou, alebo môžeme zariadiť spiatočku a uviezniť sa v priemernosti a negatíve. Okrem sklonu k výhovorkám sa necháme rozstýliť miliónom maličkostí, ktoré nakoniec k ničomu nevedú. Áno, a to je len ďalšia taktika, aby sme nemuseli vložiť úsilie a čas do práce na sebe. Prokrastinácia je len problematičný strach. Pozri sa na profesionálnych športovcov. Strávili hodiny a hodiny najlepších rokov svojho života tým, že sa obetovali, aby sa stali NNS. Privstali si, vytrvalo cvičili, úporne trénovali, zatiaľ čo iní sledovali programy v televízii, oni cvičili. Zatiaľ čo iní jedli pizzu, oni jedli šaláty. Kým iní sa prevracali na druhý bok teplej posteli, oni počas chladných rán behali. Ochotne to však podstúpili, schmatli šancu. Objavili svoj potenciál. A viac si uvedomili svoje vodcovské schopnosti. Pozri sa na ľudí, ktorí sa stali slávnymi. Všetci majú spoločnú jednu vec. Rozhodli sa postupne počas 10 rokov zdokonalovať vo svojej sfére. Zaplatili cenu, ktorú úspech vyžaduje. Urobili čokoľvek, čo bolo nutné. A teraz im hovoria výnimočný alebo nadaný. To je hotové bláznostvo, zvolala Anna. Všetci máme túto schopnosť. Málo kto z nás o nej vie a má disciplínu využiť ju. A tak sa plavíme životom a utápame sa v priemernosti. Celkom smutné, nie? Spýtala sa Anna a prešla prstom po stole, aby sa uistila, že na ňom nesedil prach. Veľmi smutné, súhlasil som. Také kolosálne plytvanie ľudským talentom. A vďaka všetkým týmto novým informáciám vidím svoju prácu v knihkupectve už úplne inak. Len keď ťa počúvam a vidím, ako vnímaš svoju prácu v tomto hoteli, mám pocit, že je to pre mňa veľké plus. Teraz už verím, že mám na to, aby som sa stal vynikajúcim knihkupcom. Len opatrne, Tiger, povedal to mi láskyplne. Znie to, ako keby si mal v pláne vytlačiť ma 100 pozície vo firme a zamieriť si to ako pracháč na lodi do Karibiku. Vlastne, hej, to mi presne o tom teraz premýšľam, odpovedal som len napoli žartom. Odkedy som sa vrátil z vojny, nemal som pred sebou žiadne ciele. Bol som stratený, čo sa týka kariérneho postupu. Naozaj som nemal nič, čo by ma ráno prinútilo vyskočiť z postele a zapáliť sebe oheň majstrovstva a excelencie. Anna, úprimne povedané, povíste vo mne preplí ten spínač. Veľmi pekne ďakujem. No nie za čo, bolo mi potešením, Blake, veľký. Dúfam, že všetkým z nám povieš o filozofii vedenia bez titulu, prosím. A tiež maj na pamäti, že všetky tieto myšlienky treba uviesť do praxe, okamžite, ak chceš vidieť vynikajúce výsledky. V konečnom dôsledku sú myšlienky k ničomu, ak ich neaktivuješ vedomým a vytrvalým konaním. Najlepší vodcovia sa nikdy nevzdajú dobrého nápadu, bez ohľadu na to, aký je malý, bez toho, aby niečo podnikli a vdýchli don trochu života. Veľa ľudí má veľa skvelých nápadov, ale majstri sa stali majstrami, pretože mali odvahu a presvedčenie konať. Richard Bach povedal: Skvelá myšlienka je úplne fascinujúca a vonkoncom zbytočná, ak ju neuvedieme do praxe. Čo skutočne vytvára majstrovstvo, je horlivá akcia na základe výborných nápadov. Hoci čo sa počíta, či už nová iniciatíva, ktorá vylepší tvoju firmu, alebo pomocná ruka kolegovi, s ktorým si superil, je to inteligentný ťah. Áno, prvý krok je najťažší, ale ako náhle vykročíš, bude to už len ľahšie. A každým ďalším krokom, správnym smerom, sa zlepšujú tvoje výhliadky na úspech v hre. Stačí, ak začneš konať, čo je nutné, aby si získal takú prácu i život, na aké si predurčený. Zavedol som preto pojem počiatočná guráž. Začať je vždy to najťažšie. Začni a máš na poli vyhraté. Potrebuješ na to pevnú vôľu a vnútornú silu. Neskôr to bude jednoduchšie. Malé, vytrvalé kroky uvedú veci do pohybu.
Každodenné dobré, drobné vlnky excelentnosti sa časom premenia na tsunami úspechu. Zákon akcie a reakcie. Postupne zaznamenáš zmenu. Dvere, o ktorých existencii si netušil, sa ti zrazu začnú otvárať. Tvrdo pracovať so zrakom upretým na cieľ je ten správny recept na úspech. Úspech je len hra s číslami. Čím viac konáš, tým viac výsledkov uvidíš. Raz som niekde čítal, že raketoplán spotrebuje viac paliva počas prvých 3 minút po štarte, než počas ďalšej celej svojej cesty okolo Zeme, poznamenal som. Pekná metafora, Blake, povedala Anna veselo. Ten prvý krok je skutočne vždy najťažší, pretože bojuješ s ťažou starého myslenia a návykov. Nikto nemá rád zmenu. Milujeme predvídateľnosť, takže čokoľvek nové nás desí. Cítime zmetok a chaos. Ale nemôžeš dosiahnuť majstrovstvo, ak nie si ochotný konať a tak sa posúvať vpred. Praktická pomocka, ktorú môžeš vyskúšať, je tzv. Denná peťka. Predstav si, že každý deň urobíš 5 malých, no dôležitých, premyslených úkonov, aby si sa priblížil k svojim vysnívaným cieľom. Urobiť každý deň 5 malých krokov vpred, aby som poľahky zvládol, uznal som, to je krásna koncepcia dennej peťky. Každý to zvládne. Veľké zmeny sú desivé, ale každý dokáže splniť 5 malých cieľov za jeden deň. No malé denné vylepšenia časom skutočne vedú k ohromujúcim výsledkom. Za mesiac uskutočníš asi 150 cieľov a za rok to už bude viac než 2000 cieľov. Len si predstav, ako by si mal seba dôveru o 12 mesiacov, ak by si splnil 2000 záväzkov. Len si predstav, ako by vyzeral tvoj nasledujúci rok nielen v práci v kníhkupectve, ale aj v oblasti svojho zdravia, vzťahov a iných kľúčových oblastiach života, ak by si dosiahol 2000 malých, ale priemerných a zmysluplných met. Celý môj život by vyzeral inak, rýchlo som súhlasil. Tie slová ma nás nesmierne inšpirovali. Mohol by som to dokázať. Nepochybne, Blake, a ty si zaslúžiš úspešný a šťastný život. Ty si naozaj zaslúžiš pracovať a žiť tak, aby si vyjadril to najlepšie v tebe a mal pocit, že si vzácny a nenahraditeľný. Čo ma privádza k písmenku A, slove image. Čo to znamená? Autenticita. Ako som už spomenul, starý model vodcovstva bol hlavne o moci, ktorý ti zaistí pracovné postavenie a vplyv pochádzajúci z titulu. No a v týchto radikálnych zmeniach, časoch vo svete biznisu, tvoja schopnosť ovplyvniť okolie a prispieť svojou troškou vyplýva skôr z toho, kto si ako osoba, než od autority, ktorú nadobudneš vďaka umiestnení v nejakej firemnej tabulke. Nikdy nebolo také dôležité byť dôveryhodný. Nikdy nebolo také dôležité vážiť si iných. Nikdy nebolo také dôležité dodržať sľub, ktorý dáš kolegom a zákazníkom. A nikdy nebolo také dôležité sa na nič nehrať. Byť autentický. Nikdy nebolo také podstatné byť autentický. Mal by som tiež dodať, že nikdy nebolo také ťažké dosiahnuť autenticitu, keďže prostredie pôsobí na jedinca tlakom, aby bol vždy ako niekto iný. Média, rovesníci a okolitý svet nás neustále zaplavujú podnetmi, ktorým cieľom je, aby sme vymenili svoje hodnoty za tie ich. Je tu obrovský sociálny tlak, ako býva väčšina. Ale skutočné vodcovstvo je skutočnosti o prehliadaní hlučných hlasov iných, aby si mohol jasnejšie počuť volanie svojho vnútra. To je tá autenticita, Blake. Cítiš sa dobre vo vlastnej koži a učíš sa veriť sám sebe, preto si verný vlastným hodnotám, prejavuješ svoju originalitu, asi najlepšou verziu samého seba. Vieš, kto si a aký máš svetonázor, máš odvahu stáť si za tým vždy a nie len vtedy, keď sa ti to hodí. Si vytrvalý a žiješ harmonicky. Takže to, kto si vo svojom vnútri, sa prejaví na tvojom vonkajšom prejave. A keďže si autentický a verný sám sebe, naplníš svoj potenciál a získaš obdivuhodnú prácu, pretože to si skutočný ty. Ak zo seba vydáš maximum, nestaraj sa o to, či si iní o tebe myslia alebo o tebe hovoria. To mi pripomína slova doktora Seusa. Buď kým si a hovor, čo si myslíš, pretože nezáleží na tých, ktorí všetko spochybňujú. Záleží na tých, ktorí stoja pevne ako skala. To mi prehovoril. Aj veľký americký Ralph Waldo Emerson nám pripomína, že byť sám sebou vo svete, ktorý sa neustále snaží zmeniť ťa, je najväčší úspech. Veľká pravda, to mi prikývla Anna a cíti sa už lepšie, spýtala sa láskavo. Na jednotku odvetil Tomi a skontroloval čas na svojich hodinkách s postavičkou SpongeBoba. Anna sa postavila na pohovku vedľa Tomiho, objali okolo ramien, vo voľnom čase čítam veľa kníh o obchode a podnikaní. Mám ich zo školení, na ktorých sa zúčastňujem. Spomínam si aj na jednu knihu od Jacka Welcha a nikdy nezabudnem na jeho myšlienku. Nestrap sám seba na ceste k vrcholu. Warren Buffett u mňa zabodoval tiež, keď poznamenal, nikdy nebude existovať lepšie ja ako to tvoje. Autenticita je jedna z najpodstatnejších vlastností vodcov bez titulu. Pokiaľ chce vodca pozitívne ovplyvniť svoje okolie, len málo kto ju presvedčí, než osoba, ktorá sa cíti dobre vo vlastnej koži a naplno prezentuje svoju osobnosť. Upozornila ma a navášnila.
Takže byť autentický neznamená len byť dôveryhodný, úprimný a zostať verný svojmu poslaniu a hodnotám. Z toho, čo hovoríte, je zrejme, že byť autentický tiež znamená uvedomiť si všetky svoje možnosti a nájsť génia vo vlastnom vnútri. Zopakoval som, pričom som dôsledne uplatňoval všetko, čo som sa naučil. Áno, Blake, ak chceš byť autentický, veriť svojim hodnotám, nie je to všetko. Musíš veriť aj svojmu talentu. Prísť každý deň do práce a prejaviť vodcovstvo najlepšie, ako vieš, je vynikajúci príklad autenticity v praxi. A tiež príklad spolu z odpovednosti za výsledky v práci. Dokážem rozpoznať autentických ľudí už z diaľky. Zvetrím ich úprimnosť a originalitu. Ich túžba po veľkoleposti sa dotkne tej istej túžby vo mne. To mi umožní nadviazať s nimi kontakt, Blake. Ak si povieš, že budeš k iným ľuďom otvorený, sám sebou a láskavý, dáš im tak podneť, aby sa k tebe správali rovnako. Len to, že si na blízku, im dáva pocit bezpečia a hrdinstva. Uvoľnia sa, otvoria sa ti, dôvera rastie a začnú sa diať úžasné veci. Anna sa odmočala, usrkla si z Tomyho kávy a odhryzla z čokolády. Autenticita znamená neklamať hlavne sebe, dokonca aj vtedy, keď tvoje okolie chce, aby si bol najlepším, bol niekým iným. Povedal veľký basketbalista Michael Jordan. Keď som ešte žila v Buenos Aires, prečítala som si jeho knihu Driven from Within, Sila vnútra. Mimoriadny človek, skvelý športovec. Hovorí o kľúčovej myšlienke, ako zostať verný svojmu poslaniu, hodnotám a úplnému seba prejaveniu svojho vnútorného vodcu, aj keď ľudia o tebe pochybujú. Keď ti hovoria, že zlyháš alebo nie si dosť dobrý. Buď silný a nechaj sa zraziť na kolena, pretože vodcovstvo káže, si musíš aj veriť, aj keď nikto iný v teba neverí. Fandíte Jordanovi? Spýtal som sa trochu prekvapený, že táto krásna argentínska chyžna bola fanušičkou basketbalovej hviezdy. Prikývla Anna radosne. A je dokonca roztomilejší než Tommy. To nie je vtipné, ocekol Tommy a predstieral, že ho to urazilo. Napravil si golier a v snahe zabaviť nás si snažil ulízať si vlasy. Vymenili si s Annou pohľad a zasmiali sme sa. Inak spevák skupiny U2 Bono hovorí o dôležitosti autenticity v dnešnej dobe následovne. Prosím, zabudni na svoje vnútro, prosím, buď sám sebou a nikým iným si krásny, aký si. Úžasné slova, uznal som. Ty si tiež celkom krásna, Anna, povedal rýchlo Tommy. Vďaka zlatko, odpovedala vľudne, len nezabudni, že čím viac budeš krmiť svoje ego, ktoré je len umelou súčasťou teba a vytvoril si ho, aby te tá ľudia uznávali, pričom strácaš zo zretela, kým si vo svojom vnútri, tým hladnejšie bude. Takže to znamená, že ego je spoločenská súčasť náš samých, ktorá rastie, čím viac sa snažíme a zapáčiť sa ľuďom v okolí, no nie sme tým, čím hlbke naozaj sme, opýtal som sa. Presne tak, Blake, sformuloval si to veľmi dobre. Spomínam si na istého študenta, ktorý jedného dňa stretol na ulici múdreho starého majstra zo svojej komunity. Mladík obdivoval jeho úspech, ale ako aj silu charakteru. Spýtal sa múdreho muža, či mal niekedy slabú chvíľku a či niekedy podľahol lákadlám ega, ktoré chce, aby sme si v živote nechali zlákať povrchnými atrakciami, ako sú tituly a spoločenské postavenie. On odvetil. Samozrejme, aj ja mám slabé chvíľky a moje ego sa denne snaží dobehnúť ma. Veď som len človek. Mám tiež svoju autentickú stránku, ktorá je mojou podstatou a všetkým, čím skutočne som. Táto moja súčasť je zodpovedná za ušlachtilé a odvážne myšlienky a pomáha mi na ceste za mojim najlepším ja. Takže ako by vo mne žili dva psi. Dobrý pes, ktorý ma chce priviesť na miesto, o ktorom sa snívam, a zlý pes, ktorý sa snaží prekaziť mi tento plán. A ktorý zvíťazí? Spýtal sa mladý študent. To je jednoduché, odpovedal starec. Ten, ktorého viac krmím. Skvelý príbeh, poznamenal som. Vťahol ma totiž do dia a pochopil som dôležitosť autenticity na ceste za vykonaním vo vodcovstve. Vodcovia bez titulu každé ráno skrotia svoje ego pred vchodom do firmy, ešte skôr než vstúpia dnu. Nie sú otrocky posadnutí túžbou po väčšej kancelárii či výplate, ktorú sa nám spoločnosť snaží nanútiť, ale upierajú pozornosť a svoje úžasné schopnosti na najlepší možný výkon v práci. Pozitívne ovplyvňujú svojich kolegov a zákazníkov a popri tom budujú lepšiu organizáciu. Úspech nemerajú podľa toho, koľko s nami dostane, ale koľko rozdajú. To z nich nielenže robí hrdinov v očiach iných, ale naplňuje ich to aj pocitom zadosťučinenia a šťastia, pretože vedia, že žijú správne a usilujú sa o zmysluplné veci. Anna na chvíľu sklonila hlavu a pozerala sa na hodinky. Odpust bol veľký, ale o chvíľu budem musieť sa vrátiť k práci. Dovol mi však ešte, aby som ti rýchlo zodpovedal posledné dve pravidlá z piatich skratke IMIG. Image. Písmeno G znamená, že v práci treba mať guráž. Aby si bol líder, nepotrebuješ titul, no potrebuješ veľa húževnatosti a odvahy. Musíš byť nesmierne vytrvalý a mimoriadne statočný, musíš mať väčšiu guráž a riskovať oveľa viac ako obyčajný človek. Nie je to také ťažké, ako to znie. Každý z nás má vo svojom vnútri studnicu odvahy a musí ju len objaviť. Všetci chceme byť superhrdinovia v tej či onej podobe a mať silu ísť ďalej, keď sú všetci okolo nás pripravení vzdať sa.
Vidíš, Blake, úspech je naozaj hra s číslami. A tí, ktorí sa stanú najlepšími, najšikovnejšími vodcami v práci, sú tí, pre ktorých neúspech nie je jedna z možností. Príliš veľa ľudí sa vzdá nápadu, ktorý by zaistil prosperitu podniku, alebo taktiky, ktorá by utužila kolektív, ak narazia čo je len na malý odpor. Ale samotná povaha vodcovstva je taká, ak snívaš väčšie sny a konáš s väčšími kompetenciami, stretneš sa s väčším odporom. Ak zanecháš údolie komfortu a vášnivo sa pustíš do pokorenia hôr príležitosti, tým väčšiemu množstvu prekážok budeš musieť pri výstupe čeliť. Niekedy prehráš, veci sa budú uberať zlým smerom. Protivníci sa budú snažiť zraziť ťa na kolena. A dokonca aj ľudia okolo teba sa pokúsia odradiť ťa. Tí, ktorí lipnú na starom spôsobe konania a boja sa zmien, sa spoja a budú ťa kritizovať najhlasnejšie. Budú tvrdiť, že robíš hlúposť, pretože víriš tie tiché vody a v podstate nie si normálny. Čo je vlastne aj pravda. Naozaj? Iste. Vizionárom sa staneš, ak máš gúráž vidieť príležitosti tam, kde iní vidia výzvy a vieš si predstaviť veci lepšie, hoci sú s nimi spokojní. Väčšina z nás má proste strach. Ľudia sa cítia ohrození zmenou, ktorá je však potrebná na uskutočnenie veľkej vízie. Jednoducho nedokážu opustiť to, čo dôverne poznajú a nevedia sa prestať pridržať toho starého ako kliešť. Takže každý, kto zmýšľa a správa sa inak ako oni, nebude v ich očiach normálny. Väčšina ľudí totiž nerobí rámus, keď sa rozhodne raz zefektívniť svoju prácu. A skôr, než by zatlieskali niekomu s čistou odvahou hľadať lepšie spôsoby, ako urobiť niečo, ak ich dáv odsúdi. Vypíska ich, zosmiešni a strápni ich. Stane sa ich hlasným kritikom. Pravda však je taká, že je to len mechanizmus, ktorý niektorí používajú a pretože sa boja rásť. Kritika je obranná metóda, ktorú využívajú ustráchaní ľudia, aby sa uchránili pred zmenou. Fíha, fantastický pohľad na vec, Anna, odpovedal som uzlanlivo. Je to tak, ja len naznačujem, že skutočné vodcovstvo púta pozornosť a volá po nesúhlase kritikov. Niektorí z nich budú urážať tvoje nové vodcovské myslenie, iní budú napadať tvoje efektívnejšie konanie, ešte viac kritikov nebude súhlasiť s tvojim pevným zväzkom dosahovať mimoriadne výsledky. No i ti budú